Si robíš srandu? Veď sa predbehol. Kľud. A 100% prišiel po nás. Veď teraz došiel. To je dôchodca. A čo, kam sa ponáhla? Majú akciu na mamusové ponožky? Zoberiem mu klubovú kartu, keď ho stretnem v potravinách. Prestaň. Čakáme tu 6 hodín. Keby si to mala zlomené, už dávno ti to zrástlo. Myslíš, že to mám zlomené?